No zdravím všetkých pinštlistov. Konečne sa mi dneska podarilo to dotiahnuť do finálnej podoby. Odizolovať, pripevniť a proste je to funkčné. Použil som neodímový magnet, ktorý sa otáča vlastne v tomto bode. No teraz to musím trošku posunúť. Tak. V tomto bode otáča a je tam hore halosnívač. Tak, ten je tu. Je v tomto bode. Dá sa oddialiť na 2, 3, 4 mm, aby proste sa nič nestalo. Snímač, teda halosnímač, je potrebné odvrtať, dať dole tú úchytku na kondenzátor, ktorá tam bola, a vyvrtať túto dieru na väčšiu dieru, na dvojku dieru alebo trojku dieru. No, odporúčam, aby matka, alebo teda šroba s hlavičkou išla stadiaľto a matka bola na tejto strane. Aby to bolo proste v súvislosti s osou. Tak. Takže chcem len povedať to, že už je to úplne funkčné a že sa to proste dá urobiť a stačí tí, čo majú tyristorové zapaľovanie. Jediná úprava je, tu sú 3 káble. Nevidno to. Počkajte, 3 káble. Jeden som označil plusom, to je červený, druhý je mínus a zelený je péčko. To znamená, že stačí len do toho zapaľovania dať péčko na péčko, modrý na zem a červený. Jediná úprava, čo treba spraviť, alebo je zaletovať vlastne červený na katodu anódy, na diódu, na katodu diódy. A to je celá úprava. Tí, čo majú doma letovačky, tak si to tam dajú. Proste tam priletujú na tú katodu tej diódy. Takže myslím, že to je v pohode. No. Takže asi tak. No a teraz štart. Funguje to úplne perfektne. Som spokojný, ja som maximálne spokojný. Tu vám dopošlem vlastne tento komponent, ktorý má v sebe neodímový magnet. A ten budí vlastne halosnímač. To vám dopošlem. A plus káblovačku, plus dróty, ktoré sú tu. A tie pôjdu potom hore, cez tú dierku pôjdu hore k tyristorovému zapaľovaniu. Takže asi tak. Takže, a teraz skúška. No, presný postup montáže napíšem, dopošlem a tí, čo sa rozhodnú si vymeniť za elektronické, teda za bezkontaktné, tak to majú bez debat. Tu je napríklad ešte jedna vec, tu je presne váčka, nie? A tam je bezkontakt. A tam sa vlastne našteluje to, aby bol predzápal, teda predstih, aby bol v úrovni predstihu, predzápalu teda, aby to skorej. No a vlastne situujete ho vlastne voči tej drážke. Nič viacej neriešite, len vyšrobujte šrobu a dáte to tam, ako proste
neodímový magnet. A potom len jediné, čo urobíte, je to, že prihnete, tu je taký detailnejší záber, prihnete vlastne, počkajte, čo tie videá neviem robiť. Ako točím s vačkou, tak idem popri tom snímači. No, hýbaj. No, a ešte trochu. No, a vlastne snímač, je ťažko s mobilom, snímač je oddialený od neodímového magnetu asi na 1-2 mm, aby po ňom nebrnkol. Ale neodímový magnet to sníma aj na 4 mm, 5 mm, nič sa nedeje. A ešte posledná vec, ktorú chcem všetkých pionieristov upozorniť. Všetci rozprávajú o ako mám nastaviť prestih 1,6, 2,25. Stačí, keď si človek nakreslí na motor tam, kde mu to najlepšie chytá, a tu je tam, kde je tá drážka. Mne to najlepšie chytá tu, asi 3 mm, 4 alebo 5 mm odtadiaľto. Tam mám najlepší prestih. A keď vložím vnúka zapaľovanie, tak tu ho dám po tú drážku a už neriešim nič. Nemusím merať, nemusím dávať posuvné meritka, nemusím proste stále štelovať 1,65 až do 25, proste si to len tam vložím a čau parky. Nič proste neriešim. Vložím od luka a vec je vybavená. A potom samozrejme predstih, ako je tento neodímový magnet, teraz je nastavený, u môjho pioniera je nastavený o trošku. S tým sa treba pohrať. A naštartuje to úplne bez problémov. Proste iba pohrať. Hej. Ale je v rámci. Ja ho mám teraz za drážkou, ako bola vačka. Ale niekedy je na drážke presne, niekedy je pred drážkou a proste sa s tým pohrám a už to funguje. Takže toto je celé video, ktoré som vám chcel doposlať všetkým tým, ktorí chcú mať bezkontaktné zapaľovanie, nemajú čo riešiť. Je to proste super, mne sa to páči. Aj keď je to akože kvázi v jednokosti je sila, ale toto je proste elektronické. Takže budem vidieť, ako sa to bude správať, ale správa sa to teraz zatiaľ úplne super. Takže ak mi nejaký záujem, tak to predávam po 19 €. To proste vám dopošlem celé usporiadané s káblami, len to zapojíte tak, ako som vysvetľoval. Vysvetľoval som to tak, že v 4-storovom zapaľovaní P bude vlastne z tej jednotky halohoj snímača, zem bude do tohto vývodu zem, no a tu musíte jedinú väzbu robiť, naletovať to na katódu tejto diódy. A to je úplne celé. Ešte posledná skúška, aby ste videli, sa vydešujem. Takže nemám čo dodať. Je to úplne v pohode. Ďakujem za pozretie môjho videa. Majte sa.